Dobrý deň. Ak hľadáte menší alebo investičný byt, mám pre vás jednu špeciálnu ponuku. Nachádzame sa v 40-metrovom jednoizbovom byte na Trenčianskej ulici v Žiline, no a poďme si ho spoločne pozrieť. Byt síce nemá balkón, ale má naozaj krásny výhľad a perfektnú orientáciu. Je orientovaný na juhozápad, to znamená, že v tomto byte bude svetlo naozaj po celý deň. Byt je naozaj v zachovalom a myslím si, že veľmi slušnom stave. Rekonštrukcia jadra bola robená niekoľko rokov dozadu a to si pozrite kľudne sami. Okrem toho, že v byte nie je nutná žiadna investícia, stačí si ho naozaj vymaľovať, tak ostáva aj kompletne zariadený. No a ak by ste napríklad to zariadenie nechceli, tak nie je problém ho aj vypratať a viete si bytík nielen zrekonštruovať, ale aj zariadiť úplne podľa seba. Takže stačí sa mi ozvať a všetko preberieme osobne.